Nikita Chrabrenko, môže vôbec Ukrajinec robiť slovenského policajta? A vlastne asi môže. Keď si bral lítku, tak žiadalo slovenské občianstvo, mne? Ja neverím vlastným ušiam, Kováč. Ty riešiš, či je to Ukrajinec alebo Slovák? Ale to, na ktorej strane zákona stojí, to ťa netrápi? Ale veď poznáme Mikitu, neostoj tam, kde ho postavíš. Dobre, ja ti niečo poviem. Keď som bol v garáži, tak za mladým Brázdom prišiel starý Brázda a nahováralo, aby išiel aj on. Krišo? Áno. Keď to pôjde takto ďalej, tak to nebude vyzerať ako zoznam uchádzačov, ale ako zoznam podozrivých. Ak si starý Brázda želá, aby jeho syn bol policajtom, to nič neznamená. Ale ja ti poviem, čo to znamená. Či zoberieme jedného alebo druhého, pred Zorkou už nič neutajíme. A to by bol problém. Presne tak. My musíme zaistiť, aby títo ľudia tie testy neurobili. No prosím, zase vyvesený telefon. Volal vám farár. Kurník, čo chcel? Však na náuke sme boli. Áno. Vraj ste si neposlali postele. A to sme hovorili, kedy sme hovorili, presne tak, že furt niečo robíme, furt tam upratujeme, alebo keď neupratujeme, tak kľačíme a recitujeme tie jeho žalmy. Ale do keľu, to je tyran! To čo na mňa kričíš? Ja som vás nenútil zapliesť sa s Tyrkvou. No nič, ja som postielal včera, tak je to na tebe, Kovač, poď. Povedal kto? Ja. Okrskový náčelník, okresnému riaditeľovi? Čo? To mi nejako nevychádza. Rovnaká hodnosť. Mikaj. Dobre. Prepáč, okej, pán riaditeľ. Poďme, šmíkaj. Teda, ty vieš byť niekedy pekne tvrdý. Kávu? Ďalej. Kde sa mám zapísať?